12. oktober 2024 výhlas Liptovského hradu, ale pozrieme sa aj na Liptovský hrad. Toto je právnáč nad Liptovskou. Áno, hradný pán, hrad vznikol v 13. storočí, prvá zmienka, čiže Tatári v tejto to chodili, ale Liptovská mora vtedy určite nebola. Začína tak nádherná jeseň, aj keď nie je tá, čo hovorí dneska meteorológovia. Takže nadmorská výška 1013. storočie, komitantný hrad. Najskôr však bol vo Zvolene, tam už nestihali spravovať územie Uhorska, Horného Uhorska, tak ďalším hradom bol práve tento Liptovský hrad. Nemal dlhú životnosť, niečo sa to zničilo v 15. storočí. Má s tým niečo aj Matej Korvin, tak toto tu vyzerá tento priestor. Pozrieme sa aj na Ružomberok. Na vytvára mlu. Choď, škótske kopce, aj by sme mali vidieť choď, ale dneska bohužiaľ smutné je to je. Naozaj zaostáva to za očakávaniami, ale v každom prípade ďaká Pánu Bohu sme sem zašli a vidíme to, čo vidíme a či nás to očaruje, nielen mňa, ale mojich spolucestujúcich. Liptov, Chodské vrchy. Ešte raz Pravnáč a Liptovská Anna. Škoda, že nevidíme Tatranské vrcholy. Kúsok areálu. Tam je nadmorská výška 993, ale dá sa ísť ešte hore vyššie. Turistický oddiel Fíha. Pokazané mostiky, ale rekonštrukčné práce sú tu. Aby ste mi verili, že to je Liptovský hrad a som tu prvýkrát. Druhý najvyšší hrad je Muráň. Revúcej. No a ďaká patria aj môjmu susedovi z Krivanskej ulice Banskej Bystrici Václavovi Hanuliakovi. Susedovi a on vlastne tieto miesta objavil, alebo respektíve začal tu archeologické nálezy hľadať. A vzadu. No a rozprávky a celému záznamu je koniec. S mobilom 1000.